Čo sa týka eutanázie a potratu, myslím si, že to závisí od osoby, ktorá chce podstúpiť eutanáziu alebo nechať si spraviť potrat. Pretože máme slobodnú voľu a jednoducho už tá osoba, trebárs matka, rozhoduje za to nenarodené dieťa, ale sú tam možnosti, trebárs, ak nemá záujem si nechať to dieťa, proste sú tam možnosti adopcie. Čiže sú tam rôzne veci, ktoré sa dajú vytknúť, ale ja si myslím, že jednoducho má právo tá osoba na ten potrat. Jednoducho je to jej telo, ona si môže s ním robiť čo chce. Ja si myslím, že lepšie by bolo, keby matka dala dieťa na potrat, alebo ako keby sa narodilo, aby bolo celý život nechcené. A keď tak porozmýšľam, tak človek mal zomrieť prirodzenou smrťou a nie eutanáziou. Takže som za prirodzenú smrť. O tom pochode viem. Ja pochádzam z Udavského a v Udavskom ten pochod bude v nedeľu, takisto máme Kalváriu a bude krížová cesta na Kalváriu. A tento pochod podporujem. Osobne mám 8 detí, takže s tým problém nemám. Takže mám na zvanom potrat a teda eutanáziu je taký, že proste každý človek má právo na život, takže nemal som píšel ukončovať umelo. Aký je váš názor na potrat a na eutanáziu? Ste proti? No, samozrejme, že som proti. Nikto nemá právo vziať život nikomu. Ani nenarodeným, ani starým. Mm-hmm. Je to môj názor. Na pochod sa momentálne neviem, či chystáme, lebo ešte nie sme rozhodnutí, či pôjdeme, ale na interrupcie a právo na život, ja si myslím, že má každý aj nenarodené dieťa. Aj starí ľudia, ktorí sú chorí a treba sa o nich postarať, majú taktiež dôstojné právo na život, že každý môže žiť. Tak ten pochod sa mi zdá ako celkom dobrá vec, i keď pre nie je práve najlepšiu vec, pretože zasa nie som zastanca toho, aby si tie, ja neviem, eutanázie alebo potraty nevykonávali, pretože eutanázia je zasa vec, ktorú si človek sám vyberá. To, že, neviem, môže skočiť pod vlak, alebo radšej si dať nejakú eutanáziu, ako to chcú, nejaké to nechcú, tak myslím si, že radšej nevrbí túto akú vec, akože ako eutanáziu. Nie, že by teda skočil pod vlak a takto by ukončil svoj život. Teda ak chce ukončiť tak nejako solidnejšie, tak nech použije radšej toto. No a potom ohľadom potratov, tak myslím si, že matka má právo na to rozhodnúť do určitého veku toho dieťaťa, najmä tomu do toho mesiaca, tak myslím, že má na to právo. A teda, ak tá matka to dieťa naozaj nemôže uživiť alebo nechce, že neviem, je to dieťa, ktoré je spôdené napríklad z nejakého znásilnenia alebo niečo podobné, tak myslím, že tým pádom tá matka môže si aj vybrať, že či naozaj to dieťa je pre nimi to prioritné, že v tom živote je to.